Mestské informačné noviny Život Hlohovci sa umiestnili na 5. mieste v hodnotení slovenskej pobočky najväčšej svetovej organizácie Transparency International Slovensko, ktorá bojuje za transparentnosť a menej korupcie vo verejnom živote. Centrála v rámci projektu Hlásne trúby hodnotila 84 novín v 100 najväčších mestských samosprávach. 5. miesto v rebríčku objektívnosti, užitočnosti a verejnoprávneho charakteru mestských a obecných novín nás naozaj veľmi potešilo. Oproti poslednému hodnoteniu z roku 2018 sme si polepšili o 5 priečok, vtedy sme skončili na 10. mieste. Podľa tohto hodnotenia sme v prvej peťke obsahovo najprínosnejších novín pre obyvateľov Slovenska. Vydávanie mestských informačných novín prebralo mesto v roku 2016. Celkovo je však toto regionálne periodikum pod názvom Život Hlohovci súčasťou spoločenského diania už 56 rokov. Odtedy zmenilo nielen vydavateľa, ale i viazanie, formát a čiastočne aj obsah. V októbri minulého roka nám Transparency International Slovensko poslalo žiadosť o informácie, ktoré sa pýtali na také základné informácie o tom, ako výroba novín funguje, aké sú celkové náklady, ako funguje spôsob dodávania informácií, kto kontroluje obsah a podobne. Analyzovaný bol obsah 5 čísel od júna až do októbra roku 2021 a medzi hodnotenými parametrami bolo napríklad pomer plochy politického obsahu v novinách, počet fotografií, na ktorých boli zobrazovaní členovia vedenia mesta, takisto pomer nejakej reklamnej plochy a tak ďalej. Pozitívne hodnotenie od hodnotiacej komisie sme dostali na základe obsahu našich novín. Je tam dostatok informácií smerom k verejnosti, dozvedajú sa aktuálne informácie o dianí v meste, o našich budúcich rozhodnutiach a dostávajú pravidelne aj servis dôležitých informácií. V rebríčku hodnotenia za najprínosnejšie radničné periodikum bol označený nový mesačník Košice v skratke. Na podobnej úrovni sú periodika vydávané Banskou Bystricou a Prešovom, ktoré dosiahli index benefitov nad 70%. Naopak, za najviac neužívané na osobnú prezentáciu primátormi sú podľa Transparency noviny v Tvrdošine, Humennom a Rimavskej Sobote. Piatu priečku v hodnotení podľa prínosnosti a poradia indexu benefitov vo výške 64,60% získal Život Hlohovci. Odlepiť sa výraznejšie od priemeru sa aktuálne podarilo len 14 z 84 hodnotených titulov. Toto umiestnenie je pre nás záväzujúce a naozaj nám záleží na tom, aby sme si udržali tie popredné miesta v rebríčku objektivity a užitočnosti nášho obsahu. Aj do budúcnosti sa určite budeme snažiť o to, aby sme na tomto mieste na tých prvých priečkach zostali, aby náš obsah bol taký, aký ľudia chcú čítať. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.